Tak, máme tu druhý deň po výpale a vyzerá, že to je super. Poďme sa na to pozrieť. Vnútri krásne vypálený. Z tohto boku menej, ale ten zvuk, to som zvedavý. Paráda. Je to úplne... Pozrite sa na tú farbu. Wow, vnútri krásne sfarbený. Nádhera. Na táto biela vyzerá, že ostala taká trošku aj do červenkastá. Krásne. Skúsim zacímkať. Paráda. Tak tu ešte také porovnanie farieb. Tehelňa a hlinka z potoka, z brehu. Myslel som, že to bude tiež také červené ako táto, ale je to super. Ona je až taká do bordová mierne, ako keby. A je zaujímavé, že vnútro je krásne vypálené. Miestami krajšie ako keby okraje, alebo dokonca spodok. Spodok je vždy takýto svetlý, alebo sú tam také miesta škvrnité, kde vidno, že to nebolo úplne vypálené. Ale akože super, krása. Toto ide kolegovi do práce, dúfam, že sa mu to bude páčiť. Ak ju bude chcieť používať, tak bude v nej musieť prevariť ovsené vločky, takú riedku kašu v tom uvariť a vlastne ona úplne upchá tie pory a bude sa z nej dať potom piť vlastne, lebo teraz keď človek dá do toho vodu, tak to bude presiakať, ale keď sa to prevarí, tak by to malo upchať aj tie mikropóry a malo by tú vodu pekne držať. No, akože krása, nádherná farba. Na budúce by som skúsil možno zobrať viacej takéto červenej hliny a skúsiť urobiť takýto červený hrnček. Super.